ťahlých výjazdoch odporúčame použiť redukovanú prevodovku, pokiaľ je ním auto vybavené. Uľahčí motoru, uľahčí hlavnej automatické prevodovke, slúži na prudké stúpanie a prudké klesanie. Máme k dispozícii okamžite dostatok krúciaceho momentu, nepracujeme s veľkými otáčkami a vieme oveľa promptnejšie reagovať na prudké zmeny, ktoré sú za základom. Uvidím ho. Tak. Na tú stopu dáš tak. Na tú stopu tam pomaly. Dobre si, pomaly. Dobre si, dobre. Už tam hrozí toho, že to hodí na ňo. To je... Preto to odfúknutia vydržala tomu.